čo si my dneska spravíme? Spravíme si také zaujímavé meranie a k tomu meraniu využijeme dokonca aj nový príchodzi osciloskop, ručný, a to je OVON HDS 272 SCO. -ko ESCO na konci pripomína, že, že ten prístroj má združený aj generátor v sebe. No, čo tu mám všetko použité? Aby sme si na začiatok povedali, čo to mám použité. Takže mám tu použitý svoj laboratórny zdroj, Mám tu použitý osciloskop stolný, mám tu použitý osciloskop ručný od ovonu, mám tu samotnú záťaž, ktorá je vlastne, dá sa povedať, že hlavným aktérom dnešným a takisto tu mám použitú osciloskopickú sondu, ale prúdovú a to od Henteku a má označenie CC-65, čiže je schopná merať prúd do 65 A. Najskôr by som asi navrhol, že by sme si nakreslili túto zostavu na papieri a potom prejdeme k samostatnému meraniu. Takže nezdržujme sa a poďme na to. Sú tu nejaké káble, ktoré tu prechádzajú krížom krážom, ale e, to tomu, aby sme si to vysvetlili nejako v krátkosti na papieri, nebude vôbec vadiť. Čiže perečko, perečko musí byť a v prvom rade si zakreslíme veci, ktoré tu máme k dispozícii. No, aby sme tomu dali nejaký štýl, tak na ľavej strane si zakreslíme tu máme samostatnú záťaž, tu bude zdroj, na tejto strane máme plus, tu máme minus, tu máme zase naopak, tu máme minus, tu máme plus, v strede bude mať osciloskop, Ja to mám zapojené konkrétne takto. Čiže mínus zdroja je prepojený priamo s mínusom záťaže a plus zdroja je prepojený priamo s plusom záťaže. To znamená, že tento zdroj je priamo zaťažovaný záťažou. Dokonca tu vidíme priamy prepoj medzi, medzi zdrojom, ktorý ide z tejto strany a záťažou, ktoré, ktorá ide z tejto strany. Máme tu nahodenú aj osciloskopickú sondu. A mám tu po ruke aj prúdovú sondu od Henteku, kde máme zaháknutý káblik, ktorý ide vlastne zo zdroja. A do osciloskopu mi mám použité vlastne v osciloskope obidva kanále. Čiže aj kanál 1, aj kanál 2. Kanál 1 mám prepojený cez sondu na plusový kanál, Zakreslíme si nejakú tú sondičku. Nejak takto. To bude Hantech CC65. A kábel ide do kanála číslo 1. Na osciloskope. Tuto máme prepoje takto. Medzi zdrojom a záťažou. A druhý kanál na osciloskope mám pripojený cez osciloskopickú sondu. Čiže mínus z krokodíla Ide na minus. a plus, čiže samotná sonda je opretá na plusko. Nejak takto to mám zapojené a čo sa týka záťaže, tak nejaké videjku už bolo, síce bolo reuploadované, ale na to vôbec nevadí, je tam síce znižená aj kvalita. A dnes si povieme o ďalšej možnosti tejto elektronickej záťaže. A dneska to bude vlastne dynamický režim tejto elektronické záťaže. Asi bolo vhodné aj prehodiť si troška kamerku, aby sme videli predný panel samotnej elektronické záťaže ak od axiometu. Takže dynamický režim sa zapína tlačítkom Transient. Ten máme tuto. Ak si chceme aktivovať túto funkciu, tak začíname s tým, že si nastavíme mod kontinuálny, čiže nepretržitý. Tam takisto môžeme zvoliť jeden puls alebo prepnutá prechodná prevádzka. Ale my si dáme kontinuálny priebeh. To si zvolíme. Ďalej. Zveli, zvolíme si tam level L. Level L znamená, že pri tom dynamickom móde bude najnižšia hodnota prúdu 0A. Tam si nastavíme 0A, čiže žiadny odber. Level H mám nastavený na 0,5A. Ďalej tu máme nastavenie nejakých časov. Nastavenie času L znamená, že ako dlho má trvať priebeh, keď je tam odber 0A. Ďalej si nastavíme, ako dlho má trvať čas, kedy je vlastne plná záťaž, čiže tých pol a a tieto všetky hodnoty máme zvolené, myslím si, že na, tej, na tejto záťaži je to predvolené na 10, na 10 ms. Presne tak. Pozrieme sa, jak je to pri L tam je to takisto 10 ms. Potom tam máme rise time, to znamená, že koľko má trvať uh, ten rastúci priebeh, kedy vlastne prechádza z uh, úrovne L do úrovne H čiže takisto 10 ms a takisto falling time, to znamená, že kedy sa prepína z polohy high do polohy low, takisto tam bude trvať čas 10 ms. A myslím si, že to z tohto nastavenia by bola aj všetko. Teraz sa nám rozsvietilo aj tlačítko a v tomto momente tam máme navolených daných 5 V. A pokiaľ som to nahodil na stolný osciloskop, tak priebeh nám vyzerá nejak takto. Žltý máme priebeh prúdu, to znamená, že na tejto spodnej hranici máme 0 A, keďže kanál A mám nastavený na, ako prúdový a v, na hornej úrovni, čiže v polohe high, tak tam v podstate máme odber 0,5 A. Čo sa týka tých priebehov časov, tak táto dĺžka je 10 ms. Rise time, to znamená, že kedy nám nabehuje z úrovne L do úrovne H, je takisto 10 ms, takisto aj úroveň H má dĺžku 10 ms a takisto prepínanie sa z úrovne H do L má takisto priebeh 10 ms. To sa dá v podstate nastaviť všetko na tejto elektronickej záťaži, čo je bombastická vec. Čiže žltou je kanál A a kanál A je prepojený na túto osciloskopickú prúdovú sondu, ktorá je zatiaľ vypnutá a čo je taká maličká nevýhoda, že treba toto nulovacie tlačidlo stláčať niekoľkokrát, aby sme sa vedeli dostať potom do tej nulovej úrovne, pretože je tam určitý offset. Ale není to až taký problém. A keď sa teda dostaneme na kanál 2, tak tam máme napojenú osciloskopickú sondu, kde, kde krokodil je zapojený do mínusu alebo do našeho e, referenčného bodu, ktorý je vlastne mínus a predstavuje našu nulu. A signálový kontakt tej sondy máme napojený na kladné napätie zdroja. Čiže, čo sa týka priebehu prúdu, tak tam máme väzbu jednosmernú nastavenú čo sa týka snímania poklesu napätia, tak tam máme nastavený, e, nastavenú väzbu striedavú. A to pekne vidíme podľa toho, že tu máme vlastne nastavenú nulu pre meranie napätia. A týmto fialovým nám prebieha vlastne pokles napätia, ktorý je na samotných, na, na samotných svorkách sondy. A momentálne to mám celé zamrazené, Takisto tu mám nachystaný tento ručný osciloskop, kde si to isté ukážeme, ako sa to dá ukázať v podstate na, tom, na tej malej obrazovke. Takže, čo potrebujem spraviť? Musím si zapnúť samotnú sondu do polohy 1 mV na 10 mA. Zapnem si osciloskop. Tuto nameranie napätia máme zvolených 10 mV na dielik. A pokiaľ nemám zapnuté toto svetlo, ktoré je neskutočne rušivé, tak toto rušenie tam nebolo. Až takéto obrovské. Môžeme sa to takto približiť, nech to vidieť. A neviem, aby som to aj mohol vyskúšať takto, keď vypnem svetlo, že to rušenie tam fajnovo zmizlo. Není také obrovské. Takže zapneme to naspäť, to svetelko. A tu máš možnosť vidieť, jak sa to rušenie tam prejavuje. Čiže toto svetlo a toto svetlo má neskutočné rušenie a obrovský vplyv na meranie pri tejto zostave. Dobre, takže zapneme si samotný dynamický režim tlačítkom ON-OFF, čiže sa zapneme. A neviem, či si pamätáš, a mali sme tam nastavený odber 0,5 ampera. Tu nám svieti, že tam, že tam máme presnú polovicu. A to z toho dôvodu, pretože polovičku času je aktívna záťaž, kedy máme odber 0,5A a ďalšiu polovičku času máme vypnutý. To znamená, že nám, že nám obrazovka vyhodnocuje presnú polovicu odberu. A takto nám vyzerá samotný priebeh potom. Čiže tu máme vlastne našu nulu. Tu je 0A odber a na vrchole tej žltej máme odber 05 Čo sa týka napätia, tak je tam nastavený 10mV na dielík Zaostritý haraburda. Tu nám pokles, klesne napätie o 20 mV. Ja som to mal všetko zapojené bez toho osvetlenia a tým pádom ani som netušil, že to takto bude rušiť, ale to nevadí. Takže toto je jedna z ďalších funkcií, ktorú si vieme ukázať vlastne takto cez osciloskop a vďaka aj tejto prúdovej sonde, ktorú som pravdepodobne kúpil na Aliexpresse. Myslím, že to bolo na Aliexpresse a ani si nepamätám, že koľko ma vyšla, ale pravdepodobne to bolo okolo... Myslím, že okolo 40 alebo 50 eur vyšla, sa mi zdá. Čo je obrovský benefit tohto ručného osciloskopu OVON, tak je to, serustie, že on si zapamätá posledné nastavenie. Čiže či si mal spustený posledný multimeter, alebo generátor, alebo osciloskop, tak to, čo si mal posledné pred vypnutím, tak to ti znovu nabehne. Ja som mal naposledy osciloskop. Čiže nie len to, že ti zapne osciloskop, ktorý si mal vlastne spustený ako posledný, ale veľká výhoda je v tom, že všetky nastavenia, ktoré si tam vykonal, tak ti zostanú. Týmto pádom si môžeme ukázať, ako to bude fungovať, keď si prepneme meranie priebehov na tomto ručnom osciloskope. A do kanálu A, čiže alebo do kanálu 1 si zasuniem prúdovú sondu. A do kanálu dvojky si zasuniem normálne klasickú osciloskopickú sondu 70 MHz, ktorá bola dodávaná k tomuto osciloskopu ručnému. Výborne. Takže túto krásne vidíme, aké rušenie tam prebieha. Skúsim ešte raz vypnúť to svetlo, či to rušenie bude menšie. A myslím si, že má to vplyv to svetlo na to rušenie. Jasné teraz to bolo pekne vidieť, jak to je ovplyvnené. Dobre, týmto pádom vlastne osciloskop nám beží, časovka nám beží, tuto jediná malička nevýhoda, ale tak je to pochopiteľné za tú cenovku, za ktorú sa predáva, že nemôže si zvoliť na kanály, či už na jednotke alebo na dvojke, funkciu pre prúdovú sondu. Čo na tomto osciloskope, os, osciloskope, ktorý je stolný, na tomto siglente, tam tá možnosť je. To znamená, že vieš si prepnúť meranie amperov, či už na kanáli 1 alebo na kanáli 2. To je obrovský benefit. Tak dobre, ale tak tu, tu sa bavíme o cenovke 500 eur bez DPH a tuto to bola, tuto to bola cena 153 aj s DPH. Výborne, takže zapneme si samotnú záťaž a budeme sa pozerať, jak tam vyzerajú tie priebehy. Troška teda prepačíme tomuto rušivému signálu, ale modrou máme znázornený priebeh napätia a to v striedavej väzbe a prúdovú sondu máme napojenú na kanál číslo 1 a ten, je, ten má priebeh žltou. Tam vidíme, že tam je, tam je ten priebeh krásne bez rušenia a tu mám väzbu jednosmernú naladenú. To vidíme aj podľa tej žltej značky, ktorá označuje vlastne prúd 0 amperov. Takže to by bolo v krátkosti, čo sa týka ďalšej funkcie elektronickej záťaže od axiomitu všetko, ale myslím si, že kto si zakúpi tento ručný osciloskop, nebude určite za tie peniaze lútovať. Pretože, jak som na, sám na sebe zistil, pokiaľ som začal pracovať s tými tlačítkami, tak uh, už to prepínanie tých funkcií a rôznych tých nastavení už prebiehalo viac menej, dá sa povedať, že automaticky. Čo je obrovská výhoda ešte pri tomto ručnom osciloskope je to, že môže súčasne používať aj generátor a samozrejme aj osciloskop. To znamená, že na generátore si naladíš frekvenciu, prípadne amplitúdu a vieš to priamo potom merať aj na tom, na tom osciloskope. Čiže vieš mať spustené obidve funkcie naraz, obidva módy. Jediná nevýhoda, čo je čo sa týka generátora v tomto ovone, tak je to, že nevieš si tam navoliť moduláciu. Môžeme si skúsiť ešte zapnúť na mesto zdroja, čiže vypnem si záťaž, aby sme nemali žiadny odber. Vypnem si zdroj a môžeme si tu navoliť ešte to, že pripojím batériu. Čiže chalaniska moje zlaté, našiel som tu takúto parksideovú baterku. Je to z rady X20V Team. A táto by mala byť 4 Ah hodinová. Podľa toho, aká je veľká. A je to, áno, 4 Ah hodinová. Dám si ju sem. Zoberiem si nejaké ihly. To nám drží. Plus si prepneme zase sem. Na elektronické záťaži nám svieti 20V, 20,3V a skúsime to teraz zapnúť, uvidíme čo, čo, čo nám ukáže osciloskop. Dobre, vidím, že čo sa týka napätia, tak pri tomto napätí sa nám zmenil priebeh toho kolísania a tam si budeme musieť, musieť, navoliť na kanály číslo 2. Tu máme kanál 2. Napätie. Čiže tam si to napätie upravíme a tým pádom aj to rušenie máme oveľa menšie. Skúsime to teraz vypnúť, ak to bude vyzerať. Čiže keď tam máme zvolenú menšiu citlivosť toho napätia, tým pádom automaticky aj to rušenie není tam také veľké, ako pri tej vyššej citlivosti toho vstupného napätia, ktoré sme tam mali zvolenú. Pretože teraz tam mám navolených 50 mV na jeden dielik. Takže zapneme si to ešte raz. A takto nám vychádza pekne priebeh. A pokiaľ ešte neviete, existuje aj Facebooková stránka, Facebooková skupina Pulse Electronics na tú skupinu treba požiadať o prijatie, nemáme problém s tým, aby sme ťa prijali. A čo sa týka stránky, tak ešte musím pripomenúť stránka www.elektrola.eu, pokiaľ sa tam nebol, chod sa tam rýchlo pozrieť. Nachádza sa tam ponovom aj e-shop, kde si môžeš kúpiť zaujímavé stavebnice. A takisto sa tam nachádzajú sekcie ako inzercia, a fórum. OK. Takže chalanická, pekný večer. Majte sa krásne, píšte básne a vidíme sa niekedy najbližšie. Ahojte.